No a hovoril som o tej minutáži, akú dá Jan Kocian Egimu Maulanovi, no a bude to teda riadna porcia, pretože číslom 39 Denis Balan drží sa tam niekde za trieslo, za stehná. Je to zdravotný problém, je to vynútené striedanie. Kľúčkov prekabatiť Denisa Dugu, jeho ďalší vyhraný súboj v strede hry. Dopredu na nevysokého Maulanu, ten nemohol uspieť v súboji so Slukom, práve pred ním sa otvára priestor a nabieha mu tam ešte aj Galčík. Nemohol prihrávať do... Tak sa obzerá za seba, dobiedal tam nepríjemne Roland Galčík a on asi nerozumel s Niarchosom. Zrazená prihrávka na Maulanu, okamžite Maulana to riešil naozaj takým futbalovým riešením, Kolmico hľadal vpredu Dugu, no a nakoniec si musel počínať nedovolene s Taufikom Džibrilom, bol to taký ten... Nakoniec indonéský reprezentant je ďalším potrestaným hráčom za ťahanie za dres. Vidí Maulana žltú kartu v 27. minúte. Nemčík hľadal vpredu prihrávkou Davida Ďuriša, ale dobre to prečítal práve Egim Albo. Dvoch trénerov, teraz Duga postupuje trošku krkolomne dopredu, v krídelnom priestore voľný Pinte. Ešte Egim Albo na okamžite môže páliť aj výstrel. Hlavný rozhodca Filip Glova. Na pár prihrávok sa s loptou dostali až na polovicu a Ďubek hľadá vpredu nabiehajúceho Egiho Maulanu. Nebolo to postavenie mimo hry. No, Maulanovi určite chýba po príchode ešte dopredu. Ďubek videl voľného Maulanu. Krásne čítanie hry kapitána Vionu. Pinte za sebou má Indonézana. Zatiaľ to rieši individuálne. Má trošku frustrovanú prvú 45 minútovku na polovici Žiliny. Pinte Maulana. Maulana chcel to väčšiu rýchlosť. Mondek je znám. Krajana Tomčeho Grozdanovského. Už som to spomínal, Vion má, alebo pred začiatkom zápasu má na ihriskách súperov v novom ročníku. Zmeniť sa to snaží Egi Maulana, nakoniec to zobral za seba a my budeme svedkami pokutového kopu v minúte. Po tom, čo Egi Maulana to zobral sám na seba, pozrieme sa ešte raz na ten opakovaný záber. Ľubomíra Belka nemal veľmi komu vyhrať. Nakoniec si loptu ešte posunul. Nikol do pokutového územia, lopta letí celou 16-kou až na vzdialenejšiu žreť. Ešte tam bol na konci Egi Maulana. Múdry. Je tam pripravený na strelu Duga. Pravený Lukáč, ktorý okamžite vpredu hľadal Maulana, Egiho Maulanu, ale ten loptu neprestrčil. Veľká chvíle pre 19-ročníka Zlatých Moraviec, ktorý prišiel na trávnik v 83.